Ahojte, ahojte. Opäť hráme, alebo začíname hrať Pathfinder Kingmaker. Minule sme si ukázali základné nastavenia hry a porozprávali sme si niečo o jej histórii. Dnes sa vrhneme do hry. A medzičasom som uvažoval, akú postavu si zahrám. Dobre viete, alebo možno neviete, ale poviem vám to. Pripomeniem vám to. Moja obľúbená postava je Ranger, elfský Ranger. Ale povedal som si, prečo byť taký suchý a znovu hrať Rangera? Skúsim niečo iné. No a nie je to také celkom jednoduché vybrať si nejaký vhodný klas. Takže poďme na to, čo som vymyslel. Začíname novú hru, hlavný príbeh. Možno si všimnete, že som znížil rozlíšenie obrazovky. Robil som pokusy, že aké je to rýchle v QHD oproti Full HD. A zistil som, že zatiaľ čo vo Full HD v pohode držím 60 snímok za sekundu, hoci zaznamenávam iba v 30, tak v QHD občas spadala rýchlosť hlboko pod 30, takže už to viditeľne sekalo. Takže kajúcne som sa vrátil k Full HD, možno že v budúcnosti, pretože chystám upgrade grafickej karty, by sme sa vrátili k VHDčku, ale zase čo sa týka všeobecnej čitateľnosti na bežných monitoroch, stále nie je nič lepšie ako Full HD, na tom v podstate trvám a aj z hľadiska nejakej kompresie, artefaktov, kvality pri dostupných a rozumných bitratech stále vidím ako najrozumnejšie rozlíšenie Full HDčko. Tie zvyšné príbehy by sa vlastne mali zapojiť v správnom okamihu, k čomu sa teda dostaneme v priebehu hry snáď. A poďme teda na to. Keďže som menil nastavenia, tak si zopakujeme, alebo teda skôr si vrátime veci tak, ako sme si ich nastavili pri minulom raze. Čiže som za to, aby sme hrali štandardnú obťažnosť tak, ako to je v pravidlách. A aby sa všetky efekty započítavali. Pretrénovanie si zatiaľ nechám, keby bolo treba, aj keď pochybujem, že by som ho využil. Iba aktívni a užívateľia skillov budú zaznamenávať skúsenosti. Tam potom uvidíme, že ktorá postava sa akou mierou podielala. A necháme si aj tutoriál. Takže týmto pádom máme nastavenú obťažnosť. A ideme si vytvárať postavu. V Baldur's Gate, myslím, dvojke bol pridaný zaujímavý klas. A to konkrétne bol tam rangerský build zvaný, myslím, Stalker. Nie som si istý, čo to bolo. No my vieme, že ranger je vlastne okrem iného aj stopár, vie sa schovávať a tak ďalej. A typický ranger takto funguje v divočine a stalker bol niečo ako ranger fungujúci medzi ľuďmi. Čiže dá sa povedať, že špión alebo zved alebo také niečo. Takže poďme si zahrať niečo takéto. Obetujem trochu tie prírodné vedomosti a pôjdeme robiť v podstate zveda. A tu na v Pathfinderi zodpovedajúce povolanie je Slayer, čo by sme mohli preložiť asi ako zabiják, povedzme. Aj keď to asi nie je úplne presné. A je to také zaujímavé povolanie vo všeobecnosti, ktoré som v podstate ešte nevidel. V podstate čo my potrebujeme je namixovať rangera a zlodeja.
čo obetujeme do nejakej miery, sú rangerské kúzla. Rangera som veľmi rád používal ako sekundárneho liečiteľa, takže budem to musieť využiť, vyriešiť inak, napríklad nejakým klerikom. No a tento týpek sa mi do toho celkom hodí. Takže poďme na to. Elf alebo polelf by mi bol celkom sympatický. Mágiu by sme možno ani nepotrebovali, ale imunity sa hodia. Ovládanie elfských zbraní myslím, že tiež by sa celkom hodilo. A termovízia a podobné srandy, no tu na je to bonus do perception sa hodia tiež. V podstate ten polelf je tu na tom podobný. A s imunitami tiež a adaptability vyberá si jeden skill focus navyše. Povedal by som, že je to skoro jedno, či elf alebo polelf. Vezmime teda, čo ja viem, mágiu až tak potrebovať nebudeme, vezmime toho polelfa teda. Urobme z neho ľaváka. Tak, učko to nebude, ani sušienka. Sicht, aby sa trochu podobal na hentoho na tom obrázku. Môže byť, myslím, že to celkom sedí. Vlasy. Budíš. Farba. Budíš. Brada. Je alebo nie je, henten nemá. Dobre, takže takto sme to vyriešili a máme teda ľaváka. Fajn. Poďme ďalej. Čiže povedal som, že namiesto rangera dáme slayera. Tu sú ešte teda nejaké ďalšie podtriedy, ale tu treba byť veriaci a to teda naozaj nie som, ani sa do toho neviem až tak vžiť. Spawn Slayer je zabiják veľkých príšer, to je tiež také, že no. A toto je skôr nejaký druh veliteľa alebo takého niečoho. Možno by to bolo zaujímavé, v čom sa líši. Ťažko povedať. Ono sa to asi až tak nelíši. Stavit target. 5, to by sedelo. 6 levelov sneak ataku. 6 levelov sneak ataku. Každý párny level zabijacký talent. Ten ide až odtiaľto. Čiže by som o 2 došiel, to znamená, že 2 sú fixné. To znamená taktika. Mhm. Zaujímavé, ale v podstate nič špeciálne tam nie je. Pravdepodobne aj myslím, že môžeme nechať originál Slayera. Je to také na zváženie, že čo z toho.
ale keďže ja som dosť solista, tak byť nejaký veliteľský káder, to ma až tak asi... Aj keď kto vie, možno by to bolo zaujímavé. Kôry, tuná je tiež kôry. Je to veľmi porovnateľné, myslím, že to môžeme nechať tak, ako to je. Dobre. No, chcem robiť lukostrelca, takže dáme asi obratnosť ako bonus. Určite chcem relatívne vysokú silu. Možno aj 14 dám, inteligenciu tiež okolo 14. Odolnosť, aby tam bol aspoň nejaký bonus do odolnosti. A poďme vymaxovať obratnosť. No viac to už nejde. A môžeme ešte teda nabrať silu. Dobre, toto je celkom schopné. Takže to je jedna vec. Druhá vec. Keďže musí získavať informácie, tak presvedčanie sa zíde. Samozrejme stealth sa zíde, zakrádanie, odhaľovanie kadečoho a knowledge dáme tuná. Na toto budeme mať nejakého kúzelníka alebo také niečo a na toto si už niekoho s najvyšším skóre vyberieme. A tým sme sa dostali dosť ďaleko. No. Skill focus. Povedzme, že ukecávač, ale nemuseli by sme to takto. V podstate je to skoro jedno. Ale môžeme dať ukecávača. A keďže chceme mať lukostrelca, tak primárne by som použil asi point blank shot. A prípadné šermiarske schopnosti vyriešime neskôr. Čiže... takto. Meno klasicky, tu len po islandsky, nejaký vhodný dátum, aby mi to bolo podobné. Som elf alebo polelf väčšinou, no v tomto prípade polelf väčšinou elf, toto presvedčenie mi je relatívne blízke. I feel faint. I'll go ahead. Môže byť. Pragmatik som. Someone else would make better use of this. Dobre, takže vyzerá to celkom slušne. Jednoduché zbranie a vojenské zbranie, dá sa to preložiť. Mhm. A toto je vlastne zaujímavé, že naštudujem si cieľ a potom mám k nemu bonus. Takže je to niečo, čo nahrádza toho vybraného nepriateľa u rangera. No, štít som si ani nepýtal, ale nevadí.
Takže máme nášho polelfa Selurina a poďme na to. Started at the mansion of an Aldori sword lord. Drawn by the promise of a most dangerous task and a commensurately huge reward, heroes of all stripes gathered here. Where are they? This is taking forever! It didn't even say what this was for, just that the Aldori were looking for heroes. Who are the Aldori anyway, rich folk? If you can't be patient, no one's keeping you here. Just go back to your mountains or whatever hole you crawled out of. The Aldori sword lords run the premier school. Z ktorejkoľvek diery si vyliezla. Take that tone with them, and they'll teach you some manners pretty quickly. Takže sme kdesi v krajine zvanej Brevoj. Výborne. No a ako to preložiť? Mečoví páni? Zaujímavé. All right, you purple toad, just shut your trap. And if you can't, I'll help you. Áno, drsonica. Hush! Quiet! They're coming! Greetings, everyone. I am Swordlord Jamandi Aldori, and this is Lord Mayor Yosef Selimius of Rustov. Welcome to my mansion. Zaujímavé je, že vyzerá tá postavička skôr ako chlap. Rustov je jedno z dvoch najväčších miest na juhu Brevoj v Roslande. Čiže Selimius je miestny miestodržiteľ, alebo ako to nazvať? Pekne. We thank you from the bottom of our hearts for responding to our call. You may be few, but that's unavoidable. We need only the best of the best for this task. And I see true heroes before me, strong and fearless. Exactly what Rustov needs. No, ja by som povedal, že niektorí sú tam celkom zaujímavé týpky. Thank you, Lord Mayor. Now, to the point. South of here, just beyond Brevoy's border, lies a region known as the Stolen Lands. This is disputed territory. And while it's long been claimed by nearby states, it's never been truly taken. I won't bore you with the legal technicalities. Suffice to say that anyone with enough courage and power to seize the stolen lands and name themselves Baron or Baroness, claiming dominion, well, none of the neighboring states would be able to challenge it. Of course, Rustov would be first to recognize the legitimacy of this new state, as well as the noble title of its founder. No a čo s tým územím Stolen Lands? Čo je to neosídlený región? To je zaujímavé. Že je to taká Ukrajina alebo Bielorusko smerom na západ pre Rusko, no.
Čiže... Je to región, kde skoro nikto nežije, okrem nejakých band a potôr, a nemá to nikto pod kontrolou, aj keď viacerí tvrdia, že je to ich výborne. Unfortunately, one serious obstacle stands between you and this title. A gang of bandits holds sway in the Stolen Lands. Their chief, who they call the Stag Lord, considers himself the rightful owner of these lands, and no one has yet been able to challenge his power. Bring me his head, and you'll be able to return to the Stolen Lands as their legal ruler. Any questions? Zaujímavé. Že je tam niekto, týpek, ktorý vedie banditov. Stag je jeleň v princípe. Jelení pán, zaujímavé, a chce jeho hlavu. A čo má vlastne proti nemu? That's a good point. As I see it, this Stag Lord already holds power over the region with confidence. Many noble bloodlines were started by bandits who just got lucky, weren't they? Muhe. Tá je dobrá. A elfica. Perhaps because we do have standards to maintain. This room has seen many celebrations of adventurers, and even those who just got lucky. But giving a noble title to a bandit lord? That's one thing that's never happened here, and it won't while I still breathe. No, tým si nie som istý, lebo niekedy rozdiel medzi nejakým tým panstvom a zločincom je více menej nulový, že áno? And what reward would you seek beyond a noble title and your own lands? We'll absorb the costs of preparing and equipping your expeditions. Once you return victorious, Restov will also allocate you a significant sum to provide financial support for you to establish your country. Essentially, we'll help you build your capital. I hope such a reward is satisfactory. No to je, ale je to podozrivo dobrý, nazvime to dáreček. Zjavne potrebujú buffer zónu. Words. Significant. Financial. I can't fill my belly with pretty words. Of course. There will also be an official banquet held in your honor. All of Rostov's high society will gather to celebrate your feat. Now you're talking. Výborne, takže v podstate Amirisa potrebuje obžrať a ožrať. A teda ako hovorím, prečo? Prečo potrebujú dosadiť nejakého zemepána do tej časti sveta? Don't ask stupid questions. Why should you even care? What they have to gain and why, that's for Lady Aldori and I to discuss. It's none of your concern. Your only concern is to swing your sword around, or whatever it is you do. Áno, už sa vidíš byť veľký šéf, no to isté. Of course we stand to benefit from this enterprise. But if you're concerned that we intend to rule your country from afar, using you as a front, please know that these concerns are unfounded. Let's just say that we have a strong interest in the region's stability. We have need of a ruling power we can negotiate with, not bandit gangs and monster hordes. Výborne. Čiže buffer zónu vyčistenú od, nazvime to, prírodných hrozieb. What is that smell in the air? Is it the smell of unspoken words and political intrigue? No. Ja si myslím, že to je jasné, ale opýtam sa. I will, of course. I'm the leader of this team after all. Don't worry though, I'll make it worth your while to help me. No, určite, ty si bohovský líder. Ako to, že o tom neviem? We haven't yet begun, and you already speak of divvying rewards. What makes you think we'll even succeed?
There's little point arguing over who gains the title when we'll most likely lose our lives there. Tomu hovorím realista. If I may please answer the question. We believe you're all equally deserving of a noble title. Over the course of your expedition, it will be up to you as a team to decide which of you is best suited to rule. No výborne, to sa o tom máme nakoniec pobiť. Excellent. You venture forth tomorrow. For now, you can take some time to get to know one another better. Or you can head straight to your guest rooms to get some rest. You'll find we've already prepared supplies for you there. And thank you again for agreeing to take part in this expedition. I wish you luck. No, fine. Thank you again, with all my heart, for replying to this call. The flare in your eyes reveals your courage, the unshakable will that distinguishes true heroes. I look at you, O champions of Restoth, and doubt not for a second that you'll be victorious. So venture forth toward your feet. Go and return in triumph. No výborne. Takže basically, treba vyčistiť nejakú oblasť, hlavne od banditov. Dôkaz je hlava ich šéfa. A v podstate pozvali si tú hordu kadekoho a kadečoho a nazývajú ju nabubrelými prívlastkami. No, budiš. Hi, my name's Lindsay. I'm a bard, though this is my first real adventure. So, shall we go teach this stag lord a lesson? No, jasne. Že to vyzerá byť hobitka v podstate. Likewise. Actually, I also wanted to ask you something. No, poď. How do you feel about this Tartuccio fellow? I think he's pretty obnoxious personally. He appointed himself head of the team and he's just after the Baron's crown or whatever it is Barons wear. Doesn't matter. I don't like him. I think you should be team leader. When I first saw you, I couldn't help but think, now here's a real hero. Someone who'll be praised in poems and songs. This is the person I'll write my book about. No. Ja som v podstate iba žoldák. Is it only riches? Or maybe you want glory too? Don't you want your feats to be remembered and glorified for centuries? Just listen, you know what the trouble with most heroes' biographies is? They're always written years later, based on the tales of, best case, people who saw things from the outside. Worst case, someone heard about it from their brother, who heard it from their friend, who heard it from their cousin, and so on, adding a new batch of lies each time. Every time I read about a heroic journey, I think to myself, why didn't they just bring a bard with them to write it all down properly? No, zaujímavá ponuka. V princípe chce sa vyhnúť napísaniu Biblie. And then I thought, I could be that bard. I just needed to find a suitable hero and volunteer to follow along on their glorious adventure. A great plan, huh? And here we are, with a heroic journey lying before us. Who's going to be the hero? Some dwarf who keeps muttering about how we'll all die? Or maybe that horrific scythe lady? Or God's forbid, Tartuccio? No way. No a čo tá Amiri, čo by chcela chlastačku? Inak áno, Tartuccio je otravný jak tuberkulóza. Oh yeah, she's fantastic. You can tell she could tear a bear's head off with her bare hands, but she kind of scares me just a little. But I mean, her sword's twice as big as I am. She could cut me down without even noticing. Just think on it a bit, all right? I'm sure you'll agree. All right. I'm going to my room to write about tonight. See you in the morning. No, čau. No, dobre. Takže... Môže byť. A toto je tá... Čiže pohyb máme.
Toto je ten tartučo otravný. Amiri. To je ten trpajzlík. Áno, optimista jak hovado. To je Amiri. Čiže klasika šípkami kamera. Tento tutoriál je asi celkom dobrý, keď chýba manuál. Neschováva sa tu ešte niekde niekto? Zjavne nie. Daje si. Severná architektúra je krásna, ale ťažká. Čo už? Čau. No. The mansion's under attack. We need to help. Dobra. Some villains broke in and started killing everyone. I barely made it. Hurry, we have to help the guards fight off the attackers or we'll all be cut down one by one. No, to si nemyslím. Dobre, takže asi by som sa mal vyzbrojiť a ozbrojiť. Aha. Ty si istý? Takže... A to je klasický boj ako napríklad v Baldur's Gate, že to ide vlastne na kolá, ktoré môžeme kedykoľvek prerušiť spacom a prerušiť a teda rozdať podrobnejšie povely. A... Klasika, hodná iniciatívu, kolo 6 sekúnd, výborne, nič čo by sme nepoznali z Dungeons and Dragons. Dobre, takže to máme za sebou. No, čím sme ozbrojení? Lukom. Dobre. Akle, to sa môže zísť. Takže ako som hovoril, space je pauzička. Takže... To nebolo ťažké. Takže klasicky lúpime. Fajn. Možno, á, také mám, ale toto sa môže hodiť. Podobne ako inde, aj tu sa pomocou tabulátora dá prehľadať, či niekde niečo nezostalo. Nasleduj ma, ja by som možno... Ječko je, denník. Áno, dobre. Takže to si potom môžeme čítať, keď bude čas na všetko. Takže ideme. Aha. Že by to bol tartučo? Áno. No. Takže. Študovaný cieľ. Dobre, tak si naštudujme cieľa nejakého. Čiže už ho má naštudovaného.
A calculated risk. A teraz má bonus. Wow, to bylo rychle. I don't even want to think about it. Can you imagine what a terrible loss this would have been? But it's all right now. I'm safe, sound and unscathed, ready to lead you to victory. No, určite. I sa chlapče, nevieš viesť ani na záchod, mám taký pocit. You know, the one where she had us gathered before. We need to make our way to her. And along the way, we'll try to save some of these dummies who are supposed to accompany us to the stolen land. Speaking of dummies, take this ring. Quiet now, so that little fool doesn't hear us. She might try to steal it herself. It's magical. It'll protect you. You'll need it while you work to defend me. No, ukáž sa. Plus 1 k ACčku. Dobre. Môže byť. Môže byť. A ešte tu máme týchto pozabíjaných, tak by sme mohli prerozdeliť výzbroj a výstroj. No, aby dievčina mala aj nablízko niečo. Wow. Zaujímavé, čiže v podstate ona je s týmto nezabiteľná? Nevyzerá byť veľmi fér. Dobre, toto sa mu môže zísť na blízko. Vidím, že má veľký problém s brneniami. A je to zaklinač, takže nečudo. Dobre, môže byť, takže sme niekde na začiatku úplnom. A ja by som možno urobil drobný prieskum oblasti. Tu je niekto dead. A tu je tiež niečo. Takže v mojej izbe nebolo nikoho a ničoho. No, mŕtvolka. Tuším, sú tam aj nejaké mušky. Truhlica. Prachy. Lúk, vodák. No, zatiaľ môžeme brať. Aj keď... Pokiaľ viem, tu sa ráta aj záťaž, takže nemali by sme sa príliš preťažovať. Aha. Dobre. Izba. Prázdna? Nie. Á, kniha, prachy, mapa. Čiže nič ďalšie, iba že je to predajné. Dobre, nevadí. Čo tieto dvere? Aha, takže to treba asi obísť. Čiže Alt 1 až Alt 6 je výber spoločníka a všetci sú backspace. Fajn. No dobre, asi sem. Medený prsteň. Môže byť. Niekde som tu ešte videl formáciu, ale kde? Inspect. Čo to je? To je asi niečo ako hľadanie pasci. Toto je formácia. Čiže ja som tam asi jediný, nazvime to, že nejaký silnejší
Dobre. Tak to by to mohlo zostať, čiže budem kryť týchto neozbrojených. A mohol by som sa skúsiť aj plížiť. Aha, aha, tam sú týpci. Tak, nemajú ani tušáka. Takže teraz by som zastavil a rozdal ciele. Takže samozrejme, že Bowman, Bowman, Assassin. Čiže no mistakes. Takto. A zároveň nech ide po tomto. A tento nech ide po tomto. Mhm. Takže z lišty vyberieme kúzlo a potom na nejaký ten cieľ kúzla. Klasika, proste ako v Advanced Dungeons and Dragons. A spellbook, book je B. Mhm. Áno, takže toto je klasika. Takže asasína som poštudoval. Tohoto tiež asi zabijú prvá, koho poštudujem. No. Výborne. Tak zatiaľ nikomu nič nespravili. Čiže môžem ísť s hitpointmi do záporu, ale nie pod Constitution. Plynule sa stráca vedomie, je to veľmi podobné ako v Dungeons and Dragons, z ktorého tento systém vychádza. Fajn. No. Takže toto máme za sebou a ideme olúpiť. Zbroj, že 10 libier, armor class 1, to sa nevyplatí. A hlavne je to za zlatý. Toto váži libru a stojí zlatý. Dá sa povedať, že čo stojí menej ako váži, tak sa neoplatí, ale samozrejme lektvaríky, to je iná vec. Krátky luk sa tiež môže vyplatiť pre niekoho. Ale toto je úplne zabité. Dobre, takže si to snáď savneme.
Mm-hmm. In due time. Uha, no pekne, to znamená, že čo? Pozabíjaný a je tu toto. Ó, takže ťažký palca, tváži 6, stojí 3. To je komplikované, to je dosť... No, uvidíme, ale toto je celkom slušná zbroj. Štýrka váži 25, stojí 3, to je tiež dosť zlé. Je to medium, no uvidíme. Ešte môžeme teda skúsiť pozrieť sem. Zase mŕtvolky. Zjavne. Kokos, ten tartu, čo ten má dobre pripindálky teda. Dobre, čiže mŕtvolka má prachy a knižnica. Čínsky tuš, v podstate to môžeme nazvať, a zase prachy. Dobre, poďme ďalej. Zatiaľ nič zaujímavé. Kuchyňa. Aha, mačka alebo čo, čo to je? Alebo pes? Skôr to vyzerá ako mačka. A fest vyžratá. Žranica, to sa zíde. Dobre. Ešte niečo? Vyzerá to, že nie. Ale to je fakt mačka. Fajn. Ono je to inak naozaj také zvláštne, keď utekáme z prepadnutého ubytka a vykrádame, čo sa dá. Á, to je Amiri. No dobre, takto, takže by som povedal, že... Asasín, asasín. A však asasínov som už študoval, tuším. A mám nepríjemný pocit, že kým tam nabehneme, tak táto z nich narobí. They dare to attack me? No čo? Leave this one to me. Aha. Dobre. A ja? This will hurt. No dobre. Môže byť. Útočíme. Fajn. Oh, it's you. Stay up from under my feet or I'll strike you down. Dobre. Čo už s ňou? Blood for Gorum! Who is Gorum? Boh boja. Dobre, no, keď myslí... Barbarians. Mhm. I think that's exactly how heroes should be. What? Stupid, sweaty and always looking for something to gobble up or lop the head off of?
Kalistria, save me from such heroes. Kto je to tá Kalistria, bohyňa? Aha, zaujímavá bohyňa. No neviem. Ešte, že som ateista. Takže máme tu tri mŕtvolky. Asi jediná valuable vec je tu na Potion. Fajn, prelustrujme si, čo tu máme. Čiže... tento chlápek aj tak nie je schopný nič nosiť. A keďže je pekný sviňák, tak mu odoberieme liečivá. Ako sorry, chlapče. Tuto baba... no niečo lepšie by si zaslúžila ako AC2, ale nechcem ísť do príliš ťažkých brnení, aby nemala k obratnosti príliš veľký postih. Vyzerá to, že toto je možno trošku výkonnejšie ako tá jej kuša. Sice menší dosah a menšie poškodenie, ale vyzerá to, že kritiku to má oveľa lepšiu, takže je to naozaj celkom na zváženie. Koľko to váži? 6 libier kokos, 19, no. Dobre, nebudeme to komplikovať. Čiže ona má nejaké liečivé zvitky, takže ja si dotankujem nejaké zo 3, povedzme. Jedna až 8. Čiže je to skoro jedno. Toto je viac menej tiež jedno. A tá košielka je pre mňa možno ešte lepšia, lebo ako vidím, tak... Tak je light. Dobre. Začína to byť celkom zaujímavé. Ideme ďalej. Čo to? Tu sú vrahovia alebo zabijáci. Čiže stráže a nejaká partia divná. Ajajaj. What the hell. To vyzerá na ľadového obra. Wow. Tak toto je zaujímavé. V každom prípade. Môžeme sa pozrieť tu na, že... wow. Pekné. Čiže toto sú podrobné informácie o dianí. Je to výborné. Je to naozaj výborné.
No, takže poďme na to. Tade to prišli, ale nedá sa tade odísť zjavne. Hej, to je slepá ulica, tu je nejaká mŕtvolka. Kijak. Tri libry a jeden zlatý, tak to teda nie. Dobre. Not inspected. Neskúsime to inšpektnúť. Dobre. Takže poďme ďalej. Zmrznuté hromádky to nazvíme. Zväčšenie môže byť. Light rounds môže byť. 6 libier, 1 zlatý, tak to nechceme. Longsword sa môže zísť. A ľahký štít tiež. Ja som vlastne vycvičený a ešte vezmem jeden dlhý meč. On stojí 4 zlaté a váži 4 libry, takže čo to tu máme? Aha, paráda. Takže je to na takej úrovni ako, ako tá dýka, čiže inak povedané, je to ten threshold, že 1 libra 1 zlatý. Takže ja sa môžem zbaviť definitívne tu na dýky. Pardon. A keďže som sa zbavil dýky, môžem urobiť moje obľúbené kombo. Dlhý meč s hovadinou. No, so štítom radšej to urobím takto. Myslím, že stačí. Čiže už jedine tade to. Ó, schodisko. Skill checky. Aha, takže klasický test na nejakú schopnosť. Čo to tu budeme mať? Obratnosť, tak, tu mám hviezdnu. Takže urobil som skillček. Oproti sedmine, pohoda lesná. A tu sú nejakí naši kamaráti. Assassin Bowman, Assassin, tak poďme preskúmať Assassina Bowmana. Dobre. No a v tú ranu títo ďalší týpci to tiež schytajú. Zatiaľ som žiadne podrobnejšie kúzlenie nepotreboval. Nechám to tak, že na automatiku. Výborne. To sa vždy hodí, tie brnenia, to naozaj by som povedal, že není treba. Berieme len tieto užitočné veci. Zbrojnica.
Mm-hmm. Applause, please. Výborne, takže Lindsay ako Bart ovláda také tie veci, ako vlámať sa niekam. Mhm. Čiže je tu toho relatívne dosť. Tak poďme prehľadávať. Masterwork Light Maze. No, zjavne to stojí veľa, takže na predaj. Composite Longbow, výborne, to sa hodí. Netreba, to je ťažké a zbytočné. Nikto z nás to nepoužíva. Toto je už ťažká zbroj, ale vezmeme, možno sa niekomu hodí. Stredná zbroj tiež sa môže hodiť a navyše stojí viac ako váži, to už je fajn. A kľúč. Takže to je od severného krídla domu. Fajn, to sa tiež hodí. Aha, tu bol ten väžový štít. A čo je toto? What have we here? This chest is full of gold. I guess it's for the guard's salaries, all things considered. Well, those freeloaders don't seem to have been working too hard for it. Maybe we should pocket it instead. No. Typické. What? No, we're heroes, not thieves. S tým by som si dovolil tak trochu súhlasiť. Who said we were stealing it? We'll just take the gold for safety so the assassins don't get it. And then we can heroically return it to Jamandi when this is all over. To je zaujímavé. How would she know it was us and not the assassins? Unless someone planned on telling her. Don't drag me into this. You do what you want, but I'm not taking a single coin. A však keď to vyčistíme, kľudne to tam môže zostať. Bych řek. Ak to ne toto. Dobre, necháme ich tam. Aj keď je to také trochu divné, lebo ubrali sme, čo sme mohli. Je pravda, že väčšinou mŕtvým. Encumbrance, áno. Inak mohli by sme si prejsť, čo máme. Medium AC6. Toto by mohlo celkom byť aj užitočné, ale uvidíme. Toto sa mi napríklad až tak nepáči. No, a teda váži to docela nechutnú sumu. Takže, a toto? Dobre, takže kožušinové brnenie. Čau. Čiže treba si strážiť jednak toto, aby sme boli v ľahkej, maximálne medium oblasti. A ako druhú vec si treba strážiť aj toto. Takže ja by som fakt povedal, že čo nepotrebujeme, zahodíme. Toto je bohovský drahé, inak ten lúk. Toto je longbow, toto je longbow. Ale composite longbow je lepší, čiže keď si to porovnáme, damage to isté. Critical ten istý. Akurát, že má nejaký, akurát teda, že ešte má pridaný pridanú nejakú tu, nejaké to poškodenie bonus sily. My máme 14, čiže plus 2. Takže určite sa viac oplatí composite longbow ako longbow. A
Longbowy môžeme v podstate zahodiť, lebo a síce zahodiť ich síce nemusíme. Napríklad toto určite hej. Aj keď zase, ak stretneme nejaké kostry, ono sa to môže hodiť. No, tak toto je naozaj také, že neviem. Ale vidím, že to o chvíľu aj tak zahodíme, takže by som to zatiaľ nechal tak. Tu je niečo za rohom? Nie, takže... Takže by sme išli sem. Oh, familiar faces. I hope you're not so frightened as to swing at every shadow. It's me, Jethal. I don't recommend advancing down the hallway. Assuming you value your life, of course. There were a few people with me, and you can see what happened to them. Zapascované. And just how did they all end up dead while you don't seem to have a scratch? I'll answer but briefly and just once. Further scares and explanations will wait until we aren't being hunted by a group of assassins. Deal? All right. I'm undead. Zaujímavé. These traps are deadly to the living, but they're harmless to me. Vynikajúce. Nemŕtva elfica. What do you mean undead? Really? Like zombies or skeletons or... As I said, further explanations will wait until later. All you need to know right now is that we're on the same side, and we have to fight off a small army of hired assassins. Let's get to it. O, výborne, môže byť v podstate. Takže ideme hľadať pasce. Mne sa nepáči ten automatický skillček, že netreba nič zapínať. Ako dobre, take ten by sa dalo povedať, že by sa dalo robiť automaticky, ale take ten nie je reálny skillček zase. To je pasívna záležitosť. Dobre. No, prehľadajme ešte izbičky. Interesting. Á. No, dobre, takže jednoznačne tu niečo je. Výborne. A môžeme babu vyzbrojiť, ak treba. Čiže čo má na sebe? 6 medium armor. Takže breastplate jej bude lepší zjavne. Výborne. A toto je... No, no. Že so-so. Takže zatiaľ jej necháme tú kosu a potom sa budeme venovať tomu, že čím ju lepšie vyzbrojiť. A má... Zaujímavé. Dobre, takže toto sme prehľadali a ideme na tie pasce. Asi si to quicksavneme.
A kto by to tak mohol dať? Lindsay. I failed. I'm sorry. Aha, tak ešte. Anything else? Dobre. I see something. No dobre, tak zas by si mohla skúsiť s tým niečo spraviť. Applause, please. Výborne. In due time. A ešte raz. Tá dobre zarába. Tak skús ešte. Výborne. A zjavne je tu ďalšia miestnosť. Takže je tu čosi kdesi. Takže v podstate toto sa nevyplatí nejako. Aha, mŕtvolka. Dobre, takže by ma zaujímalo, že či ja to môžem použiť. Toto je čo? Shield of Faith. Môže. A ja nemôžem. Takže to je rozdiel, že zabiják nemôže kúzliť, zatiaľ čo ranger kúzliť môže. Dobre si zapamätať. Dobre, komu to dáme? Tu na slečne? Tak. Mapa. Ó, pekne. Toto vyzerajú byť nejaké významné dvere, tak asi ešte nejakú bočnú chodbu pozrieme. Prečo mám pocit, že za rohom niečo bude? Poďme sa zneviditeľniť. All according to plan. Aha. Čo hľadáš? Jamandy tu má niekde skrýšu? Someone is coming. Jak si na to došiel, že idem? Dobre, tak si ťa naštudujem, chlapče môj, a budeš mať z toho veľký problém. We will be victorious. Super, myslím, že... Nájdi a otvor skrýšu, no dobre. Takže toto sú zase veci, ktoré moc nepotrebujeme, ale liečivá sa nám samozrejme hodia. Prečo sa mi zdá, že napríklad za týmto obrazom by mohol byť nejaký tajný vchod? Aha, tu sa dá niečím hýbať. Moment, tak povedujme sa najprv truhličkám. Follow my lead. Dobre. Moment, a čo je vedľa?
Aj toto vyzerá ako tajné dvere v podstate. Čiže tu sa asi bude dať tými sochami nejako manipulovať. Mám takého feelinga, že možno by bolo dobre niekoho poslať sem. A skúsme to takto, že... Prvá socha, aha. Takže... Hen tie dve si vymenia meče a hen... Dobre. Druhá socha, aha. Túto necháme tu. Aha. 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 Čiže mali by sme byť v pôvodnom stave. Moment. Long story short. No a teraz buď všetky meče hore, alebo všetky meče dole. Alebo prípadne aj. Sakra. Speak. Takže skúsme. Všetky. Ready for anything. Dole. Sranda. Aha, áno. Na to som zvedavý. Ó. To sa povedzme oplatilo. Nunčaku. Čarovné strely. Dobre, a čo keby sme teraz skúsili dať všetky meče ešte hore, lebo toto vyzerá tiež dosť podozrivo. Tak to hore. Teraz sme vlastne v pôvodnom stave. Adventures call to them. Ha. Dobre. Treba si to písať, že ako tie meče idú. Čiže v podstate to sú také... To sú vlastne iba cennosti. Aha. Nič z toho nie je. Amulet. Let's make this quick. Čo tam je? Aha. Moment. Poďme naštudovať target. Dobre. No máme nejaké obete na životoch.
alebo tá skôr na zdraví, ale mladá to môže dokončiť. Dobre. Že naozaj tu už asi nič nie, čo by sme nemali. That is not far. Fine. Enlighten me. Anything is possible. Dobre, prelieč sa, mladá. Aj tohoto ešte sa môže Magor hodiť. Výborne. Sejvneme si. A presunieme sa ku dverám. No, paráda, takže môžeme snáď ísť von z tohoto paláca, alebo čo to je. Skúsime sa zakrádať. Jeden nikdy nevie. Aha. No, môžeme skúsiť. Stand against me. Že mám proti nemu. Mám proti nemu nejakú tú výhodu. Serves you right. Leave this one to me. Unworthy. Lindsay môže tohoto radšej. A celkom by ma zaujímalo, áno, tento je... Dobre. Zjavne. Au. Dobre som to schytal, ale tento to teraz dostane tiež. Aha, to vyzerá, áno. Kto leží? Aha, tak tu čo leží. Ah, everything is so much fun with a little fire. What a night, huh? I thought I was all alone. It's good you're here. A bit boring, chasing fool assassins without anyone watching the show. Tak to je iná osoba. Tento trpajzlík, ten je tiež dobrý týpek. It's not fun at all. Many people have died for nothing. Of course. I'm from Kadira. But tales of hot deserts and shady oases can wait until the fighting's finished. But if you'd like to share a dinner and pleasant conversation, just say the word. I like making new friends. Výborne. Aha. Padišach. Mhm.
I am Kaesi, one of the many here who seek a better fate, answering the call of Lady Jamandi. But unlike the others, I never dropped my guard, day or night. It's why I'm still alive. I don't know where you're heading, but I'll be at the entrance to the main hall. I think I saw some guards there. Join me there, if you wish. No dobra, podstacie. Len vidím, že tu treba nejaké snáď liečenie alebo čo. Rozhodne tento týpek. No. Veľmi neochotne. Je to nesympaťák. Výborne. Focus on the goal. Ja som na tom tiež dosť podobne. Dobre, oberieme mŕtvolky. Á, tak to sa oplatilo. To bol ten lukostrelec. To je iba krátky luk. Krátky luk je v podstate celkom k ničomu. Ale docela dosť stojí, to sa oplatí. A to je trpajzlík. No, trpajzlíka si ideme pozrieť za chvíľu. Čiže toto je... Jasne. No, čo o trpajzlíku? Ideme s ním hodiť trošku pokec. Grotus, I can sense your silhouette hovering over me. It won't be much longer. Soon we shall meet, O Lord of Oblivion. Toto sa mi páči. That's impossible. Oh, it seems you might be right. Áno. Toto bol proste skillček na diplomáciu a zjavne sme pochodili dobre. No, to som zabudol. Niekedy je veľmi dobré si pred dialógom proste uložiť quicksave pozíciu, ak je tam nejaký takýto check, tak aby ste ho v prípade neúspechu mohli skúsiť zopáknuť. It seems I will live. I suppose I must postpone meeting my god, not for long, I'm sure. But while we remain in this transient world, Arim is at your service. Že nás teší, toto je strašný optimista. Výborne, no pozrieme, čo má pri sebe. Aha. Dobre vedieť. Takže chalanisko má jednak palcát a jednak žemdich. A celkom by ma zaujímalo, že na aké zbranie je chalan stavaný. Pretože to dosť uvačuje, že čo mu tak môžem dať. Poďme si ho pozrieť. Áno, God of End Times tomu presne sedí. Proste je to strašný, ale strašný týpek. Vynikajúci, okrem iného, neuveriteľným optimizmom. Čiže jednoduché zbranie. No, to sa dá s týmto počítať, že takto to je. A jasne.
Jasně. Proti obrom. No výborně. Výborně. Spellbook. To vůbec nie je zlé. Výborně. A svetlo, to sa tiež môže hodiť. Fajn. Pravdu povediac, nie všetky tieto kúzla z Pathfinderu celkom dobre poznám. Niektoré, oni kopírujú vlastne Dungeons and Dragons, len niektoré ako keby mali pozmenené názvy, aby snáď nenastali nejaké problémy s copyrightom. Ťažko povedať. Dobre, poďme si to tu teda prezrieť. All according to plan. Á, to sú nejaké dvere. Zjavne. Tu nič moc nie je. Aha. Takže táto elfica si všimla tlačítko, no tak poď elfica ho stlačiť. Ó. Vyzerá to, že sme našli väzenie. To je pekné. Ó, majstrovský dlhý meč. Tie majstrovské, oni nevyzerajú, že by nejako lepšie fungovali. Ale v každom prípade sú aspoň drahé, takže možno sa to dá použiť práve na získanie nejakých peniaz. Pekné. Mhm. No ono, nejakú tú formáciu by sme mali. Vykonať. Treba aj zlíka dopredu napríklad. As it should be. Aha, to sú nejaké dviercia. No dobre, poďme na toto. Čiže... Ja dopredu nemôžem, dopredu by mohli ísť títo dvaja Saigoni. Uzelník je na tom najhoršie, ja som na tom není až tak zle. A mladú treba trošku chrániť, ale ona myslím, že je ešte celkom v pohode. Takže takto by som to dal. In due time. Mhm. Pekná fontánka. V každom prípade... Aha, tam sú nejakí ľudkovia a ľudice. Tu je tá KSI. Strážnici a Kesten Gares. To je tuším veliteľ stráže, ak si dobre pamätám. Áno. Bring more water. You, stay here and hold our defense. Those assassins are still around here somewhere. Aha! Some of our guests survived. Good. You need to get to the banquet hall and help Lady Jamandi. Hmm,
Jasne, w pohodě. Keston, House Garrus, a fighter in the service of Sword Lord Jamandi Aldori. Right now I'm in charge of the mansion guards. As you can see, there's a lot to do. Mhm. Warlordov jsme už mali. If I were a rich and influential lady like Jamandi, I'd also get myself a manly captain of the guard. Or two. To je trubka. Však môžem ho. Let in a group of assassins in the middle of the night. Now they've set the mansion on fire to cut off access to the hall. They don't want Lady Jamandi to get reinforcements. We cleared the passage so you can get through. Just try to avoid inhaling the smoke. We'll be right behind you. We just need to put out the fire first to save the mansion. Jasne. Considering Lady Jamandi's fame, I'm not surprised that a whole pack of assassins were unleashed on her, including a giant. But what's at stake? What could anyone hope to gain? You'll have to run through the fire. We've almost put it out at the entrance, so your main concern should be to not inhale any smoke. Hold your breath and take the first right, then head straight down the hallway. No, jasne. No, we'll manage. I've got my best people here, those who still live. Your place is by Lady Aldori's side. Samozrejme, takže ideme. Right. What if some of the guards are wounded? We need to help them. Fire doesn't frighten me, thanks to Hell's blood running in my veins. I'll go ahead and wait for you on the other side. Catch up! No dobre. May Abadar keep you safe. Nejaký boh. Áno, dobre. Čau. Dobre, asi si to sejvneme. A ideme na to. Jej, pekné. Asi bude stačiť, keď tam skúsime akože vojsť. Á, toto je pekné. Aha, pekné. Takže. Áno, toto je pekné. No, dobre, tak určite je zdravé sa poliať. Nenadýchať sa. Hej, takže zjavne sme z toho len tak vyviazli. A stretli sme Valériu. No, ja by som povedal, že skúsime pomôcť. Yes. To som zvedavý, kto pomohol. Snáď sa to dozvieme. Super. Takže Valéria je vyčerpaná. A to je vidieť podľa tejto ikonky. Č-
Čiže by sme nemali veľmi dlho váhať s oddychom. Fajn. Takže... oplatí sa s nimi hovoriť. Mhm. A tu je Valéria. Mhm. Zaujímavé. No, v každom prípade pozrieme si, čo má Valéria so sebou. Aha. Čiže toto v princípe. Ťažké štítisko, Master Horror Bastard Sword, dobre, môže byť. Môžeme si pozrieť jej ukazovatele. Vyčerpaná jak sviň. To je vlastne vďaka tomu, že je unavená a má postihy. Ateistka, môj človek. Výborné. Dobre, pozrieme si neskôr. Ona je bojovník, takže asi nebude mať a... keďže ju tu máme, tak asi by sme mohli zase upraviť formáciu, pretože ona je veľmi vhodná do prvého radu ako tank. A tu na tento náš klerik je vhodný na krídlo. Predbežne. Dobre, takto nejako. No a môžeme ísť ďalej. To vyzerá, že tu na dvere ani nie sú. Až tu. Mhm, jasne. Myslím, že z týchto vecí... to sa ešte oplatilo, že to viac stálo, ako vážilo. To je to, čo sme tam radšej nechali. OK. Takže... asi bude opäť rozumné si to sejvnúť. A... odísť. Ajajaj. Čiže toto bude Jamandi Aldori, to je Frost Giant. To je nejaký jej... niekto, kto to je? Dobre, môžem... prečo je priateľský? To je divné. Rift Channeler. Iže... nejakého toho Rift Channelera by sme mohli naštudovať. I vyzerajú relatívne nebezpečne.
Čiže pozdávali sme povely. A ešte tento týpek by mohol... nejaké to požehnaníčko zariadiť. Dobre, všetci sme požehnaní. No a teraz by samozrejme mohol sa vložiť do boja. Mhm. To je kto? Tartu čo? Mhm. Idem na tohoto. Ó, to bolo dosť dobré. To kto ho tak pekne? Že tá ota je dobrá. Tento to dostane od tejto dvojky, takže by som v každom prípade išiel asi sem. Mohol by som ho preorientovať. Čarovná strela na tohoto. Poďme na to. Ó, Manticora. A tento je už dead. Protection from good, tak to nie je moc dobré. Dobré, takže... to čo je? Á, výborne. Takže ak ide na tohoto, tak s ním súhlasím. Valéria ide na hentoho, dobre. Aha, tam by sa zišlo. No, ona má dosť slabú zbroj, sakriš. A im by mohol ísť sem. Strach, že? Mhm. Ako vyzerá? Nevyzerá. Ale mohol by som si ho naštudovať, chlapíka, a dať ho dole. Nám teraz nepomôže. Uh-huh.
Tú hydru asi tak ľahko nedám dole, ale môžem naštudovať aj tohoto týpka. Výborne. Ale tá Jamandia Odori fakt vyzerá ako chlap. No myslím, že tu na dievčina sa musí vyliečiť. A keďže je nemrtvá, tak spôsobenie zranení ju lieči. Takto. Tak. Dobre. Zhromaždím si partičku. Čo je si čo? A Miri. Neviem, či to je zrovna dobré znamenie, ale môžeme aspoň pozbierať všetko, čo sa oplatí. Čiže týchto sme pozbierali. Čo je toto? Mhm. Dobre, čiže teraz... Your life ebbs low. This is where I step in. Čo sa deje? Prečo nejdu? Time to get my hands dirty again. Despicable. Advance. Prečo to nevie? Dobre. A to kopa. Ó, tak ten mal pekné veci. Á. Plus trojka, jednotka, trojka. Toto sa oplatí, to je ziskové. Toto až také ziskové vzhľadom na hmotnosť už nie je. Aha, ten Rift Channeler sa nedá z nejakých dôvodov prehľadať? Unworthy. Zaujímavé. A potom je tu tento týpek. Mega sekera, no tá sa moc neoplatí. A toto tiež až tak nie. Takže to je asi všetko, čo tu je. Dobre, čiže zhromaždíme si partiu niekde, že na dostupnom mieste. A určite uložím, že... Áno, dobre, banquet hall môže ostať takto. Čiže týmto pádom máme... Valéria je ťažko unavená. No dobre, mali by sme Valérii v každom prípade asi trošku uľahčiť. Ale není moc od čoho, však ona toho až tak veľa nemá. Poďme trošku deliť korisť. Sú tu tieto nátepníky, ktoré zdvíhajú armor class. HC, ja mám 19, mladá má 16, to je trochu zraniteľná. 13, 18, čiže táto je na tom horšie. 17, tiež relatívne zle. 22. No, toto neviem, ako urobíme, lebo...
čo má na sebe tento týpek? Šestka a toto je sedmička. A to by mu mohlo pomôcť chalanovi. Aby sme toho moc neniesli, o to tu ide. Chlapče, toto mi daj. Dvojka, niekto mal aj trojkové, si myslím, ale to je dobré, aspoň nemá ujmu na obratnosti. Čo sa mňa týka, toto je longsword a niekde tu máme ten masterwork, áno. Čiže toto je veľmi podobné, až na to, že tento dávam, pardon. Čiže dá sa povedať, že dáva rovnaké poškodenie, akurát je masterwork, tak sa ho viac oplatí niesť. Dobre. Stále neviem, kto so mnou ostane, tak... Dobre. To je zaujímavé. On má aj on je neutrálny? Áno, chaoticky neutrálny. A to vôbec nie je zlé, keď sa to tak vezme. Fajn. A tuná je preťažená, lebo má ťažkú zbroj. Ťažkú výstroj. No to bude relatívne ťažké s touto babou. No uvidíme, čo s tým spravíme, takže zatiaľ... Myslím, že s ňou kecať bude to posledné, tak skúsim to takto. Čo s týmto? Dobre, takže ideme pokecať s Jamandy. Thank you for your valor and bravery. The enemy was strong, but you were stronger. And that means I made the right choice. Just as I thought, there were worthy leaders among you. I'm especially grateful to them for the courage and common sense they showed while defending the mansion. But this attack means we have even less time than I thought. Someone already knows of our plans and is acting against us. You'll begin your expedition immediately. No, to je pekné. Čiže čím sa ten Tartu čo tak zaslúžil, keď ho považuje za nejakého lídra, však on nič nepredviedol ako... Tam bolo správne spomenuté v jednom z tých textov. Lady Aldori, please, I know who arranged this attack. The vile king of Pitax, Iroveti. What's more, I know who among us works for him. Hey, you! Show everyone the ring you're wearing. You think I wouldn't recognize Iroveti's seal? That's why he wasn't killed. The bandits recognized him as one of their own by this signet ring. Určite, oboji ma budú poznávať podľa prsteňa, ktorý si po mne hodil, že? Takže Pitax je... obchodné centrum v riečných kráľovstvách. No, dobre. Aha. Probably, yes. But this evidence is circumstantial at best. There's definitely a spy among us. But who? All I have is one word against another. I'm afraid you're both under suspicion. No, vidíš. They both came to your aid, Lady Jamandi. But a liar's cunning knows no bounds.
I've never met these two or their companions. For all I know, they're all conspiring spies. No, výborné. How could you say that? We fought together. We literally went through fire together. And then you vanished into thin air. After you promised you'd wait. My words might be rash. I bet my life despise anyone but this man. I saw how he dealt with those creeps with my own eyes. A true warrior. I'd go with him through hell and high water. This purple crook, on the other hand... He's got the eyes of a spy! And the mug of a spy! Tak, tak. Dobrá, Amiri, s ňou si ešte užijeme srandy. Lady Aldori, don't listen to this thick-headed barbarian. She doesn't know what she's talking about. During the attack, our leader showed his true colors. He forced us to break into the armory and rob it. No, v tom immersion mode to nevypisuje tieto morálne voľby. Ale samozrejme, že considering the circumstances, that was more than reasonable. Is it not insane to be faced with death and stop to question whether you may be breaking some law or rule? Our leader acted wisely. Výborne, to znamená, že aj väčšine optimistický trpoš má zvyšok zdravého rozumu. There is a difference between initiative taken in battle and blatant arrogation. How can someone who disregards authorities be a leader himself? What about that trick he pulled right before we came in here? He knew very well you were fighting the enemy, but instead of rushing to help you, he dallied as long as he could, dropping everything to save people from the fire, even though the guards were handling things just fine. He was obviously hoping to show up too late and find you already dead. Nuž. Really, Tartuccia? You're seriously trying to blame someone for saving people from a fire? May Shellen spare me from ever having to make such a choice, but he behaved decently as a true leader. A true leader is someone who has their priorities straight, not someone who would put a valuable ally's life in danger for the sake of some servant. Garsonka, ja mám taký pocit, že... Enough squabbling! I'm still not sure which of you I can trust. However, the risk of entrusting the whole affair to a spy is too great. Here's what we'll do. Two teams will head out. That way, I'll know at least one group can be counted on to serve my interests in the stolen lands. No, výborné. Čiže nás rozdelila na dve skupiny. Jednu budem viesť ja a druhú Tartu, čo výborné. Tak som zvedavý, že ako nás podelila. Lady Aldori, most of those who were to set off for the stolen lands have been killed. Those who yet live will require help. Please allow me to join the expedition. I'm sad to lose such a talented warrior. But you're right, Valerie. They have greater need of you right now. Go, and may Abadar keep you. Which of the two teams would you prefer to accompany? If Tartuccio allows, I would join his team. Forgive me, but I don't appreciate your willfulness. No, neviem, drahá, či si si dobre vybrala. Lebo on je ešte väčší hajzlík. And I like our leader. What wisdom lies in minding orders, laws and rules in the face of oblivion, knowing not whether you'll be alive tomorrow? I will go with his team. No, ďakujem. I si dáreček. Our leader is good in battle, but I don't like all the spiritual agonizing.
I prefer those who can act without wasting time helping every little pipsqueak. Those like Tartuccio. Škoda. Zrovna Valéria a táto boli zaujímavé. Ugh, Tartuccio's going to take the credit for himself and be done with it. Shellen, spare me from such allies. I'm going with you. You're a hero worthy of my quill. Výborné. As for me, I know neither of these two. At least not well enough. And I have no wish to become an unwitting pawn to an unworthy leader. If Lady Jamandi allows, I'll remain in Restov and help mend the wounds this attack has inflicted. But who knows? The road may bring me to the Stolen Lands, but not yet. Ako sa vykrúca zo všetkých úloh táto. I don't even need to think. I'm coming with this man. As for you, Purple Toad, just wait until we meet along the way. I'll be sure to hang your rotten spy guts from the trees. Dobrá, táto sa mi páči. All right, we have two teams. To avoid unnecessary conflict on the road, you'll each take a different route to the Stolen Lands. Tartuccio's team will go through Navactus Crossing. The garrison commandant will provide him all the help he needs. You will take your team to Oleg Levitin's trading post. He's been complaining about the Stag Lord's bandits for a while now. There, you'll be provided with all the necessary travel supplies. Mhm. Dobre, myslím, že máme za sebou to najdôležitejšie. I'd like to believe you, but I know all too well how convincing traitors and spies can be. If you're truly innocent, I hope you can forgive me this precaution. OK, nemám problém. Konec koncov, všetci sme len žoldáci, takže tie slávnostné kidy, čo tam mala na tej počiatočnej audiencii, si mohla ušetriť. While you're away, Keston will investigate the night's events and learn who in Restov is working for Patox. But you should know that it isn't just Patox we need to worry about. The Royal House of Sertova may also interfere in our plans. I've managed to keep this affair a secret from them so far, but that can't last long. By my estimations, you have no more than 3 months. After that, any feats you accomplish will be pointless. Takže sme dostali časový limit, tak správne rozumiem. Paráda, ako vo Falloute. And now, farewell. No. This battle was but the first ordeal along your path, and you overcame it as true champions of Restov. May the obstacles that follow also fall to your feet. Fear nothing, my friends, and return victorious. Výborne, takže boli sme rozdelení na dva týmy. Čo ma trošku štve, tak tá elfica nemrtvá s kosou a Valéria mi nezostali. A miesto toho mám udristaného, zdepresívneného trpajzlíka a ten zvyšok by nemusel byť taký zlý, tá Amir je celkom zaujímavá do boja. No a rozdelila nás na dva smery, tak som zvedavý, že čo sa dozvieme ďalej.